Ahojte moji milí, takže sušinu máme opäť naskladnenú v rôznych farbách, rôzne druhy. Príďte sa pozrieť, viete si to krásne nakombinovať, napríklad si kúpiť jeden balík, toho máte dlhú vázu, máme krásne doskladnené takéto chvostíky, viete si tu vybrať napríklad nejaké listy a naozaj vytvoriť si kyticu, akú vy chcete. Máte na to doma napríklad vázu, čiže takto nabalíkované krásne v prírodnom si viete nakombinovať. Viete si nakombinovať aj nejaké tie farebné kombinácie, čiže tu je to nejakých 10 kusov takejto neopadovej kvietky. Vieme to nakombinovať aj spoločne. Napríklad krásna rúžová farba, jedna krémová, rúžová, do výšky napríklad niečo, alebo keď chcete, tak môže sa to dať iba do guláta, čiže rúžová, takýto ovoz k tomu a pozrite sa, máme krásne aj takéto chvostíky, čiže naozaj, keď to všetko spolu dáte, tak vám sa vytvorí veľmi zaujímavá kytička vaša, ktorú si vyberiete sami. Sú tu aj klasy fialové, napríklad sú klasy aj v žltom, oranžovom, červenom, čiže aj takáto krásna kombinácia by mohla byť tá vaša. Čiže príďte na Kalinčiakovu do Vranova a je tu krásny výber sušeného materiálu a viete si to sami pekne nakombinovať. Ja vám zatiaľ prajem príjemný deň.